Čaute, dobré ránko. Je štvrtek, 15. deň po Valentíne. Akurát čakám na pláži a idem si zobrať. Zobral som si teda už loď takúto, asi pravdepodobne, neviem. A idem na Rayleigh Beach. Musí sa nás nazbierať asi 8 ľudí a potom budeme ready. Troška sa obávam, lebo som rozbitý po včerajšku. Sme mali tu party po baroch a pravda, že som došiel domov dosť neskoro, lebo som ešte našiel taký podnik s miestnymi, tak som si tam ešte posedel, tak hádam, bude dobre. A lístok ma stál ináč 200 batov, takže celkom pohode cena a je to obojsmerný lístok. A už je dosť neskoro, jedna hodina po obede, tak. A o 6 ide na spák posledný, tak hádam, to stihnem všetko popozerať. Ideme nastupovať do lodičky. Yes. Fajn. Je tam a kozenky. Umelé. Troška nízke. Na mňa. Palivo máme. Takto nás vyťahol od brehu. Ťahaj, porádne. Kávička, vodička, kokosový orešok, možno si potom neskôr dám. Tieto loďky sú brutál, tu spravím aj zo pár fotečiek potom neskôr. Oha, como estas? Muy bien. Kajak stojí 1 hodina, stojí 200 batov, 2 hodiny 300, 3 hodiny 400, celý deň 800. To je celkom dobrá cena. Nestretnem tu nejakých ľudí zo včera. Ne, akurát som, jak som išiel do z Raňajok, tak som videl tam pred obchodom troch chalanov, čo boli so mnou v hosteli na Phukete, v Patongu. To je celkom náhodička. Možno ešte človek narazí na viacerých ľudí. A hlavne na Koh Phangu, na Full Moon Party, vlastne aj teraz v hosteli, čo mám baby. Alebo aj chalan, tam je Američan jeden, všetci idú na Full Moon Party, takže každý troška inou trasou, že ešte predtým dá niečo iné, ale vlastne ten deň 24. alebo 25. februára sa možno všetci stretneme na Full Moon Party, takže no a ty kokos, sú to bazéniky, hneď aha, bazéniky a hneď tu voda. Wow. Krása. Toto vyzerá pekné, aha. Ty kokos, aký veľký bazén, no to si idem pozrieť. Súkromný pozemok, tu je značka, ale pozrite na to. Bazénik, ty kokos, stojí s tou krajom a s výhľadom ten na vodu. Toto je tieník, takže tu sedí najviac ľudí. Tu by som sa mohol aj ja zložiť ináč. Lebo nechcem sa zbytočne spáliť. Krása. Fakt tu by som vydržal aj ja možno takto relaxovať 2 dni. To je koniec.
A druhý koniec je asi niečo podobné. Idem troška do vody. Stala sa mi nepríjemná záležitosť. Letel som s dronom. Chcel som vidieť tieto kaly a tak. Tu som aj polietal a vypol sa mi dron vlastne a nevedel som mi pripojiť ovládač. Tak hovorím, Dori, ti tam som ho stratil, alebo niečo. Potom zrazu nabehol signál a vrátil som ho naspäť, ale ak som išiel pristávať, tak už bol dron pri mne a idem dole a namiesto toho, aby som stlačil tlačítko hore, tak som ho šupol dole do vody. Takže namočil som drona, išiel ku dnu a myslím si, že no, asi fungovať nebude. Vypol som ho, vybral som baterku, ale je to slaná voda, takže neviem, tam zaskne tam tá sol vnútri na tých kontaktoch, no neviem, či to bude dobré. Kokos, toto je ako... Jak zlý sen. Prvé moje lietanie a hneď šupnem do vody. Toto je ako... Som si lietal zo pár krát, ale aby som ho šupol do vody. Idem teraz pozrieť na tú druhú stranu. Nechcem moc kráčať na slnku, lebo to je neskutočne, jak to páli. A nemám natretý chrbát a budem asi dosť zhorený aj bez toho, že som natretý s 50-tou. A tajto sa niekde dá ísť. Potom sa tam pozriem. Tak pobehám pláž. Idem nájsť penisy. Drevené. Ja neviem, či sú tu, ale ja som to tak počul, že by mali byť tu na Rayleigh Beach. Títo ľudia tu celý deň na tomto slnku. Šlahlo by ma. Ženská hore bez zahla. Som myslel, že to bude tu zakázané. Tak to byť hore bez zahla. Tak asi niekedy ľudia to neakceptujú. Už to teplo podľa mňa začne aj ubíjať po nejakom čase. Že no niekedy je dobré, keby je nejakých len 25 stupňov a nie je takto teplo. Za to niekedy preferujem aj ostať len doma na izbe alebo niečo a nechodiť niekde, lebo potrebuje telo taký oddych. Hen ten volade tam lozí, hen tam, ale no tak to tam ja nejdem, hen tam. Takže vraj to je len 5 minút, tade to. Tak pometám. No dobrý, to je troška hlbšia, musím si chytiť telefón. Je? Like 5 minutes? 15? OK. 10, 15. OK, I will check. Thanks. Хорошо. Slovakia. Sorry? Fico is best? No. Bol Rus, že Fico is best. Pozri ti tam. Ešte toho poznajú aj Rusi. Dúfam, že sa mi ďalšie šlapky roztrhnú. Fico is best. Furt mi to nejde do hlavy. Taká hadica. Dobre. Aspoň, že sú tu laná. Čoho sa chytiť. Už som troška vyšiel. Teraz som pod touto skalou. Fyha. Nejaká džasky. Vidím, že tieto šlapky mi ozaj dlho nevydržia. Ja teraz by bolo hnusné, keby sa mi roztrhnul akurát cestou naspak. By som musel ísť po tých kameňoch bosy. O ty kokos, čo tam je? Vyzerá to, že to je voda. A je.
Sme tu. Aj to som došiel. No toto je pekné. Vážne pekné. By som aj fotku bral. Tento má studenú Coca-Cola, wow. Tonsai Beach Club. Kokos, toto je ozaj taký raj. Taký raj, no. Jen tam mám pláž. Aha. Wow. O, tam les. Idem si kúpiť tú vodu. No, dobre, len tam ďalej ani nejdem. Daj to na spák. Nie, to tu je. A už som naspäť. Už mi začína byť tak divno, jak keď má človek úpal, že... Tak pôjdem touto cestou a nejakých 10-15 minút peši, kde je tá jaskyňa penisov. Tak už keď som tu, tak tam idem pozrieť. Kúpil som si veľkú vodu, takže 50 batov za veľkú. Normálne v obchode stojí okolo od 12 do 20. Troška predražené, no. Minule som dostal komentár, že či mi je dať veľa, neviem koľko to bolo teraz batov. On napísal 500 batov za ping-pong show, hej. Nejde o to, že či to je, a nie, tu je laundry, tak asi len tá je to. Nejde o to, či to je veľa, alebo není to veľa, ale... Tak nechcel som dať za to 1000, to bolo 1200 batov. Je niečo, čo chcem, čo mi stojí za to, a je niečo, čo mi za tie peniaze nestojí, hej. Nejde o to, že 14 eur je veľa, není to veľa 14 eur. Proste mi to nestálo za tie peniaze tam ísť. A takisto, teraz môžem dostať koment, že som 50 batov ti je veľa za vodu. No tak 50 batov je nejaký 1,60 alebo koľko, tak za obyčajnú čistú vodu je to veľa, no. Chýbaj do obchodu na Slovensku a kúp si vodu v Tesku alebo nejakom inom obchode. Čistú, obyčajnú vodu, neperlivú za 1,60. No. Či ti to je veľa. Takisto áno, vyhľadávam aj vlastné reštiky, tak niekedy je odo mňa počuť, že poviem, že hľadám jedlo pod 100 batov alebo niečo. No tak, lebo áno, 150 není veľa, je to nejakých do 5 eur, ale prečo mám jesť za 150, keď môžem sa nájsť za 70-100 batov, hej? Tak ide o to, že proste keď môžeš jesť lacnejšie, tak jesť lacnejšie. Aha. Som asi tu. Sorry, I have to pay? Yes, sir. How much? 200 baht. How much? 200 baht. A toto není ani tá jaskyňa asi. To je Diamond Cave. Kozaha. Tajec má 40 a
cudzinec má 200 batov, dospelý človek. To je zaujímavé. Zase není to o tom, že by to bolo veľa 200 batov, tých 6 eur dať, ale nepotrebujem vidieť až tak silnú jaskyňu. Chcel som len tie penisy vidieť, že aké sú to tie drevené, ale to je celé. Pozriem, čo je, čo dá je to. A keď nič, tak idem na spák. To je vetríček fajnovo. Prvý thajský traktor, ktorý vidím. Zaujímavé traktoríky. Ford. Troška by som tu urobil poriadok, lebo je to také, no, je to palmové listy, kusy dreva a podobne. Troška by som to tu skrášlil, ale tak možno to tak má byť. Džungel. A pozrieme, tieto mangrovy teda. Áno, teraz som na East Beach a hento som bol na West Beach. Aha. A tá malá plážička, tá pekná, to bola Tonside Beach. Opice. To sú zase nejaké iné. To majú nejaké čierne ksichty. Aha. To je celkom pekné. Ďalej nepôjdem. Pozriem len ten kúseček ešte, čo tu je. Tam je nejaká pláž, ako vidím. Taká kamenistá. Fakt brutál to vyzerá. Ešte pozriem kúsoček, len kúsoček. Okay, vzal som to ešte teda opačným smerom trocha, popri pláži. Tam mi mapka ukazovala, že je tá jaskyňa. Hen tá predošlá, to bol nejaký Diamond Cave. No, takže skúsim pozrieť, či to stihnem a jak ďaleko to je. Ľudia sa tu odbytávajú z hotela, takýto traktor ich bude ťahať asi kúsek po pláži a niekde na trajekt. Idem teraz od pláže do vnútrozemia. Cca 5-10 minút. By som to mohol, hádam, rýchlo prejsť. Ste mi svedkami, že to tu je napísané. Prečo ma všetci posílali do toho druhého Pranankejvu, to nechápem. Ešte tam bola aj tabula Pranankejv, nie? Či to bolo niečo podobné, alebo ja neviem. Tie sa začínalo na pra a niečo nang. No neviem, možno to bolo niečo iné, ale úplne som z toho zmetený teraz, že? Tu môže zloziť hen tam hore 90 metrov na nejaký viewpoint. Ono. No nasrať. Hen tam ide bosý. Ty, či hen tá, čo to je tam hore? No tak toto by som ani v topánkach nechcel dať. Vyzerá to pekne. Kokos, aj hen tam nejaká ona ulička. A ty kokos. To vyzerá si pekné. Zapadá slnko. To vyzerá celkom pekne táto plážička. Niečo, kde sa myšli ľudia. To musel byť aj chládok. Ktorý ti tam, keby som to vedel skorej. Aha.
Pokračujem mobilom, lebo došla mi baterka GoPročke a nechce sa mi vybalovať všetky moje veci a vymieňať to. Tak natočím to s telefónom. Vlastne ja tam moc nevidím rozdiel. No konečne vidím tie penisy. Aha. Toto som hľadal celý čas. Pozri, aha. Takéto obré. Obré penisy. To čo je na uctívání, alebo čo? No čo, kto si tu nájde svoj? Aha, ten je najlepší. Jo. O, dobre. Stačilo. 30 sekúnd slávy kvôli pár penisom. A ďalšia svatyňa nejaká je tu. Ani tak ubížali si tu dá. A skopu Rusov je tu. A... ďalšie penisy. Všude samý penis. No dobre. Keby som vedel skorej, tak dojdem sem skôr. Toto je asi najkrajší útvar tu. Na tom tá jasnia. Takže tým pádom končím dneska a stačilo na dnes denného vlogu po plážach. Ale som rád, že som stihol teda pozrieť tú pláž, jednu, aj tú druhú, tú peknú a ešte nakoniec aj tieto penisy, takže úspešný deň za mnou si myslím, takže čaute a pri ďalšom vlogu sa vidíme.